Červená čiapočka. Kedysi dávno na kraji hustého lesa žilo jedno milé a poslušné dievčatko. Bola taká pekná, že kto ju len zazrel, musel sa usmiať. Najradšej ju mala stará mama, ktorá jej raz ušila nádhernú červenú zamatovú čiapočku so stužkou pod bradou. Tak veľmi jej pristala, že ju nosila stále. A odvtedy jej všetci začali hovoriť jednoducho Červená čiapočka. Jedného dňa jej mama povedala: Počúvaj, dcerenka moja, babička je chorá a slabá. Zanes jej tento koláčik a fľašku malinového vína. Nech sa posilní, ale dávaj pozor, neodbočuj z cesty a nerozprávaj sa s cudzími. Neboj sa, mamička, usmiala sa Červená čiapočka. Budem poslušná, ako vždy. Mama ju objala, upravila jej pláštik a poslala ju na cestu. Slnečné lúče sa predierali cez koruny stromov a vtáčiky veselo štebotali. Dievčatko si pospevovalo, obzeralo kvietky pri chodníku a vôňa lesa ho obklopila ako mäkká perina. V tom sa z húštiny potichu vynoril vlk. Veľký, sivý, hladný a veľmi prefíkaný. Dobrý deň, dievčatko, oslovil ju hladkým hlasom. Dobrý deň, vlk, odpovedala zdvorilo Červená čiapočka. Idem k babičke, ktorá býva za lesom. A kde presne býva tvoja babička? Spýtal sa vlk, začal, čo sa mu oči leskli od chamtivosti. Po 3 veľkými dubmi v malej chalúbke s modrými okenicami, odpovedala veselo. A čo nesieš v košíku? Koláčik a víno pre babičku, aby sa uzdravila. Vlk sa tváril milo, no v hlave mu už víril zlomyselný plán. Pozri, dievčatko, aké krásne kvety rastú popri ceste. Tvoja babička by sa iste potešila, keby si jej priniesla kyticu. Červená čiapočka sa usmiala. To je pravda, babička kvety miluje. A tak odbočila z cesty, začala zbierať kvietky, jeden krajší než druhý, a pomaly sa vzdiaľovala hlbšie a hlbšie do lesa. Vlk medzi tým bežal najkratšou cestou k babičkinej chalúbke. Zaklopal na dvere. Klop, klop. Kto je tam? Ozval sa slabý hlas. To som ja, Červená čiapočka, napodobnil vlk dievčatko. Nesiem ti koláčik a víno. Potiahni zámku, dievčatko, odpovedala babička. Vlk vošiel dnu a bez váhania skočil na babičku. Jedným hltom ju prehltol. Potom si obliekol jej nočnú košeľu, nasadil čepiec, ľahol si do postele a čakal. O chvíľu prišla Červená čiapočka. Zaklopala na dvere. Klop, klop. Kto je tam? Ozval sa chrapľavý hlas. Ja, Červená čiapočka, babička. Poď do, dievčatko, dvere sú otvorené, zahundral vlk. Keď vošla, zdalo sa jej, že babička vyzerá ako si zvláštne. Babička, aké máš veľké uši? Aby som ťa lepšie počula, dievčatko, odvetil vlk. A aké máš veľké oči? Aby som ťa lepšie videla. A tie ruky? Aby som ťa lepšie objala. A tie obrovské zuby? Aby som ťa mohla lepšie zjesť, zareval vlk a vyskočil z postele. Červená čiapočka vykríkla, ale bolo neskoro. Vlk ju prehltol tiež. Potom si spokojne ľahol a začal nahlas chrápať. Našťastie práve tade išiel poľovník. Počul čudné zvuky z chalúbky a vošiel dnu. Zbadal spiaceho vlka s obrovským bruchom. No, povedal ticho, toto bude ten darebák, čo mi už dávno uniká. Vzal nôž a opatrne rozrezal vlkovi brúcho. A hľa, vznútra vyskočila najprv Červená čiapočka, potom aj babička, živé a zdravé. Červená čiapočka hneď priniesla kamene, ktoré poľovník nasypal vlkovi do brucha a zašil ho. Keď sa vlk prebudil, cítil sa ťažký a smedný.
vyvliekol sa z chalúbky a krývajúc došiel k studni. Nahol sa, aby sa napil, až plech. Kamene ho stiahli nadol a vlk zmizol vo vode navždy. Poľovník sa zasmial, babička si vydýchla a červená čiapočka ich oboch pevne objala. Odteraz, povedala, nikdy viac neodbočím z cesty a nebudem sa zhovárať s cudzími. A tak žili všetci spokojne. Babička sa uzdravila, poľovník dostal koláčik a víno a červená čiapočka sa naučila, že poslušnosť a opatrnosť chránia viac než akákoľvek čiapočka.